Dobrý večer, sledujete naše newsy. Skončil seriál, skončila práca, skončila sláva a skončili prachy. Kde sú? Čo je s nimi? Čo je s leasingom, hypotékami, z výslňa do pivnice, alebo kde, neviem. Takže, my sme sa s nimi telefonicky spojili. Ako s prvým sme sa spojili s kebabom. Takže, poprosím režiu o príspevok. Není príspevok, je to naživo. Dobre, prepačte. Haló? Čo ti jebe? Ja vám to preložím. Zavreli mi stánok hygienici. Momentálne som prešiel na vypražaný syr. A teraz sa ďalej pokúsime spojiť s Rytmousom pre vás. Daj mi na kofolu! Tu máš drobačiky, Miško. A mne kúpi čokoládu. Zrušil nás. Asi nahráva. No a nakoniec tu máme aktéra, kvôli ktorému skončila vlastne samotná nakrúcacia fazóna seriálu. Takže je tu vyprážaný syr. Nebudeme rozprávať s ním, ale spojili sme sa s jeho úžasnou sestrou vyprážanou. Holiho! Ahoj, zdravím. Čako, tak ako? Čo je s tvojim bratom? Však on non-stop sedí zavretý v izbe a maže facebookové príspevky. Jaké facebookové príspevky? Čo mu tam píšu? Aha, rozumiem. A je z toho smutný, veselý, alebo jak to je? On je smutnočký a prežiera sa, je tlstejší ako bol. Vážení, vidíte, i takéto veci sa dejú, napriek tomu, že on za to môže i aj smutnúčky. Rozumiem, a má kšefty? Nemá nič. Dobre, a v akom ste vy pomere, bratosesterskom? Ja ho nemám rada, bral mi všetky moje šaty. Ale vtedy bol ešte asi malá princeznička, nie? Nie, bol tlstá princeznička. Vážení, toto boli zhasnuté hviezdy seriálu Zapal Rytmousa. Nadejame sa, že na budúce sa nám podarí spojiť sa s ďalšími zhasnutými hviezdami. Zatiaľ dovidopo, čako. Ľúbilo sa ti to? Tak tu naklikni na subscribe, alebo tu na náš e-shop, ahoj.